Kategória beletria. Izola sacra. Koncept knihy poetky Mily Haugovej a výtvarníka Jána Kudličku nadväzuje na básnicko-výtvarný cyklus Paradiso z roku 2017. Príhovor k partnerovi, ktorý tvorí aj tú základnú kompozičnú niť, tematizuje medzičas pred nutnosťou prekročiť more na druhú stranu. Nový cyklus básní sa motivicky opiera o motív mora, zalievajúceho prach domu a postupne celý dom. Obsah ticha. Rudolf Jurolek pochádza z Oravy a patrí medzi najzásadnejších a najzaujímavejších súčasných slovenských básnikov. Krátke glosy, pozorovanie sveta s prijatím údelu žiť a byť v súlade s tým všetkým, čo je okolo. Jeho poézia si niekedy rozumie viac so živlami a so zvieratami ako s ľuďmi. Čas prechádza a plynie a niekde v tom čase zachytenom navždy do slov trvá neustále premenlivé hľadanie pokoja a zmyslu. Obsah ticha je kryštáľovo čistá, minimalistická a trochu duchovná cesta krajinou. Ogibáje, japonské rozprávky. Denisa Cabadaj Ogino je spoluautorkou bestsellerových románov Sushi v duši s dušou Japonky a autorkou kuchárskej knihy Navarme si Japonsko. Teraz si sympatická spisovateľka splnila svoj ďalší sen. Spolu so synom vydala knihu japonských rozprávok Ogibáje. Okrem rozprávok v knihe nájdete aj základné japonské slovíčka, počítanie po japonsky, písmo, etiketu, ale aj recepty na ryžové onigiri. Príležitosť pre báseň. V knižnej publikácii, ktorú vydal spolok rodákov Jozefa Kronera v Staškove, sú zahrnuté významné udalosti obce a výnimočné aktivity spolku. Vladimír Gajdošík v nej pripomína udalosti a osobnosti, ktoré sa podieľali na otvorení rodného domu Jozefa Kronera, zriadení železničného múzea a mnohé ďalšie. Juliana Belková tieto udalosti ozdobila krásnym básnickým slovom a Juraj Čutek ilustráciami. Knihu doplňajú fotografie Jana Belka, Jaroslava Veličku a Vladimíra Gajdošíka. Z Vendovky horami a dolinami. Turčiansky horal, turista a lyžiar Ján Pánik opisuje v knihe zážitky z Malej i Veľkej Fatry. Ponoríte sa s ním do príbehov a spomienok z hôr písaných životom. Každé miesto ukrýva vlastný príbeh a čaro. Autor vás zoberie na výlet do dolín, na úbočia a vrcholy Malej i Veľkej Fatry. Prezradí ich tajomstvá. Mnohé sa ukrývajú na jednom mieste, zvanom Vendovka. Kategória odborná literatúra. Belase o. Básnická cesta Rudolfa Juroleka. Monografia autorky Jany Juhásovej je venovaná básnikovi, prozaikovi a prekladateľovi Rudolfovi Jurolekovi, rodákovi z Oravy. Ten predstavuje prírodný prúd slovenskej poézie s jemným spirituálnym akcentom. Monografia otvára jeho dôverný priestor plný svetla a vzduchu, do ktorého sa dá vstúpiť a objavovať okolitý svet, ale aj vzdušnosť v našich telách, plnosť, belase, ó. Brodno. Monografia autora Jána Moravca je venovaná histórii mestskej časti Brodna. Prináša už publikované údaje, ale doplňa aj neznáme miesta brodnianskej histórie. V texte knihy sú zapracované najnovšie fakty a poznatky o udalostiach v Brodne,
i najnovšie objavy v chráme všetkých svätých. Kniha je zároveň venovaná aj svetlej pamiatke inžiniera Františka Nového. Polstoročia pod ochranou Panny Márie. Monografia autorky Marcely Podmanickej bola vydaná pri príležitosti 50. výročia požehnania farského kostola v obci Zborov nad Bystricou. Autorka v nej spracovala spomienky ľudí, ale aj mnoho duchovných odkazov od kňazov a veriacich. Približuje stavbu a umelecké vitráže v oknách kostola a podáva prehľad o kňazoch, ktorí sú s farnosťou sprepojení. Publikácia je ilustrovaná fotografiami Jaroslava Veličku. Predslov i doslov k nej napísal diecézny biskup Biliam Judák. Priekopa v premenách času. Autori Ján Pokrývka a Jozef Filo v monografii mapujú históriu priekopy, dnes mestskej časti Martina, od prvej písomnej zmienky v roku 1271 po súčasnosť. Priekopa existovala kedysi ako samostatná obec, no v roku 1971 bola pripojená k mestu. Monografia ponúka pohľad do dávnej minulosti, približuje život v 20. storočí, premeny na modernú mestskú časť, zaujímavosti zo života jej obyvateľov. Je doplnená galériou osobností známych z verejného života v Priekope. Slovníček z básničiek. Publikácia autoriek Jany Juhásovej a Silvie Kaščákovej je netradičný bedeker básnických žánrov a umeleckých nástrojov, ktorými sa dá napísať báseň. Je názornou a zábavnou pomôckou pre žiakov a kurzy tvorivého písania, ale aj pre samoukov, pokúšajúcich sa poeticky zaznamenať svoj vnútorný svet. Forma spolu vytvára obsah. Haiku je iné ako elégia, sonet či pieseň, ale všetky umožňujú stretnúť sa s krásou ukrytou v jazyku.